A už sa blížime ku koncu. Ešte nám zostáva písanie. Tak mám pre vás pripravené nejaké vetičky, ale predtým, ako začneme písať, sa trocha rozcvičíme. 1, 2, 3, 4, 5. Rozcvičíme prsty hneď. Zatočíme. Zamávame a písmenka vytrasieme. A teraz to poďme skúsiť tak rýchlejšie. 1, 2, 3, 4, 5. Rozcvičíme prsty hneď. Zatočíme, zamávame a písmenka vytrasieme. A teraz dáme ešte raz normálne tempo. 1, 2, 3, 4, 5. Rozcvičíme prsty hneď. Zatočíme, zamávame a písmenka vytrasieme. Tak super ste sa rozcvičili a môžeme ísť písať. Použijeme teraz zase Hobsov šlabikár. To, čo sme čítali teraz na čítaní, a ja vám prečítam teraz, čo budete písať. A najprv to skúsite nájsť, dobre? Takže počúvajte a skúste nájsť, kde sa to nachádza v tom Hobsovom šlabikári, v tomto textiku o písmenku ň. Eňa má rada dyňu. Oňo radšej lozí na jabloň po jablká. Oňo rád počúva platňu. Eňa ju nemá rada. Vraj veľmi praská. Je jedna vec, ktorú majú spoločnú. Majú radi prázdniny u uja Miňa. No, viete, kde sa to nachádza? Kde sú tieto vetičky? Tak ja vás poprosím, nachádza sa to tuto v tej druhej časti, a ja vás poprosím, aby ste pekne tieto vety prepísali do zošita. S perom, Helenka a Kiko písaným a Eliška tlačeným. Potom mi to odfoťte a pošlite. A mne už zostáva iba vám popriať pekné prázdniny. A počas prázdnin vám dám vedieť, že či sa uvidíme už naživo v škole, alebo či ešte takto cez videjka. Tak pekné prázdniny, pozdravujte maminy a užívajte si to. A dávajte pozor, aby ste neochoreli, aby sa vám niečo nestalo. Ahojte!